kedysi boli všetci safe, že keď chceš mať dobrý život, choď na univerzitu, nauč sa programovať, asi v pohode. No kým teraz v USA prvák skončil akože 5-ročnú univerzitu, tak ako junior developer má študentský dlh a nevie si zohnať job, lebo ho už nikto nepotrebuje. Ahoj Rásťo, tak Ahoj. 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 Som veľmi rada, že si prijal naše pozvanie, moje pozvanie do našeho podcastu AI Fitka. A vlastne my sme sa spoznali v AI Fitku. Tak. Rásťo robí roky rokúce v marketingu a v bankovom sektore. Momentálne konkrétne už takých 11 rokov v Slovenskej sporiteľni. Dobre hovorím? Tak, Správne 11 rokov, to? správne. Išiel som tam na rok. Pôvodne. A zostal si tak dlho, takže asi sa ti tam páči, nie? Je tam dobre. Je to. Áno. A boli ste aj vynikajúci tým, pretože boli viacerí od vás zo Slovenskej sporiteľni u nás a ďalších čakáme. A treba povedať, že máte výbornú atmosféru a výborný tým. Ďakujeme, je s nami veselo. Vie byť s nami veľmi veselo, áno. No a my sa dneska ideme baviť o tej umelej inteligencii, o čom inom. A chcem sa ťa rovno opýtať, že s akými očakávaniami si prišiel ku nám do kurzu, nie do kurzu, na tréning. Je to síce kurz, ale my to voláme tréning, jasné. Pretože veľmi dôležité je povedať, že u nás sa trénuje. Áno, to znamená, že okamžite pracuješ na dátach, čiže nie je to teória, ale je to ozaj praktické cvičenia. A s akými očakávaniami si prišiel a čo to splnilo alebo nesplnilo, povedz mi. Musím si to dobre rozpamätať, lebo už je od toho, že kúsok času prebehol, ale tie očakávania boli také, že pracoval som s umelou inteligenciou na nejakej svojej úrovni, vedel som, že je to dôležité a že to bude extrémne dôležité. A ako pracovne relatívne že vyťažený človek, plus ešte rodina, plus ešte nejaké ďalšie povinnosti, tak som na to nemal toľko času, ako som si myslel, že by bolo dobré na to mať. A z paralely z mojej hry na hudobný nástroj viem, koľko času ti vie ušetriť lektor a koľkatým chybám sa vieš zbytočne, koľkatým zbytočným chybám sa vieš vyvarovať, keď ti niekto niečo ukazuje. Takže som išiel do toho s takými očakávaniami, že uvidím, čo je nové a hlavne budem donútený mať čas sa tomu venovať. To je za mňa najväčší benefit. Za mňa osobne je to najväčší benefit toho fitka. No a vy už rokuce pracujete s umelou inteligenciou v banke, tak. Dobre hovorím, že? Čiže není to niečo nové, že ste prišli ako začiatočníci a pozerali ste sa, že čo to je AI. Presne. A tuto ma veľmi zaujíma, že mohol by si mi povedať, čo všetko nové si sa v AI Fitku naučil a kľudne začneme u prvého nástroja, ktorý každý ho používa a tvrdí, že ho vie používať ChatGPT. Výborná otázka. Základ je, že som prestal používať umelú inteligenciu iba ako vyhľadávač. To je že tá prvá vec, že áno, používam ho stále ako vyhľadávač, ale nie len. A čo sa týka teda prvého základného chatu GPT, tak to, že v tom existuje nejaké plátno a čo sa v ňom dá robiť a že to vie urobiť text, rovnaký text ako pre 5-ročné dieťa alebo ako pre absolventa postgraduálu, tak to akože ani náhodou. Teda plus ten vtedajší veľký problém, že konzistencia v tom základnom čete akože sa rozpadla behom chvíľky. Takže tieto záležitosti do marketingu, akože práca s textom, PR-ové články, blogové články, super pomoc. Akože fakt, že super pomoc. A opäť, a budem to tu dneska hovoriť asi často, donúti vás to nájsť si na to čas a klikať do toho, lebo iná vec je, keď si pozriete milión instagramových príspevkov o umelej inteligencii a na druhý deň si nepamätáte z toho 99%. A iné je, keď vám to tam Peťo Šebo alebo nejaký inštruktor iný ukáže, povie a potom počká, kým si to všetci vyklikajú. A musíte tam byť a nemáte telefón a nikto vám nevolá a nestojí za vami kolega alebo šéf a nemáte za 5 minút iný meeting. A mohol by si mi povedať ešte pre tí, čo nás počúvajú, používaš dneska custom ChatGPT? Alebo projekt ChatGPT? To sú ďalšie dva také úžasné tajné nástroje, ktoré sa skrývajú v tomto túle, ktorý
podstate nikto nepoužíva? Tak, používam projekt, pekne som naučil od takej kamarát má takú menšiu značku, tak pekne som ho naučil ten svoj projekt. Naladoval som tam všetky materiály, ktoré kamoš má, k tomuto nejaký jednoduchý design manuál, nejakú históriu jeho firmy, jeho story, čo robí, prečo to robí. Dal som tam nejaké existujúce marketingové materiály, ktoré mal, čiže sa mašinka naučila teda, v akých vodách sa hýbeme. Už ho to nemusím učiť opakovane. To je akože veľmi dobre, lebo však to má na to čas. Takže veľmi dobre to šetrí čas a už si nemusíme od začiatku vysvetľovať, čo hráme. Veľmi dobrá paralela. Nespoliehajte sa na akýkoľvek z tých nástrojov úplne. Zatiaľ je to stážista. Beriem si do úst paralelu od Peťa Šeba. Peťa Šeba, stážista, áno. Výborné. Musíte sa s ním rozprávať ako so stážistom, čiže Tak. aké zadanie, taký výstup. Hej. To znamená, že je strašne dôležité, jaký prompt zadáte. A tu by som hneď premostila na to, že ktorý úžasný nástroj, najkrajší a najlepší pomocník. No Prompt Cowboy, ja odkedy som bol na prvej lekcii AI Fitka, tak ja Prompt Cowboy akože distribuujem do svojho súkromného aj pracovného okolia akože na počkanie. Je to moja asi jediná nevyžiadaná rada. Áno. Komukoľvek, Prompt Cowboy. Zatiaľ akože kým sa nenaučia mašinky nám čítať myšlienky, tak Prompt Cowboy akože www.promptcowboy.ai. Mohol by si mi povedať, že v dennej práci chcem sa s tebou porozprávať, že sme tam veľa nástrojov, hej? Čiže od ChatGPT, Gemini, Claude, Perplexity, Notebook LM, Suna, Sora, čiže je ich spústa. A v takom dennom workflow, v dennej práci, workflow v banke, čo máte strašne veľa porád určite, máte strašne veľa stretnutí a tam je taký, čo to nazývame my, že najlepší ďalší priateľ Notebook LM. Áno. Neviem, ako ho využívate napríklad? Notebook LM nám AI Fitku povedali ešte predtým, ako bol Notebook LM cool. Dobre? To si zapamätajte, v tom je to veľká výhoda. Riešili sme Notebook LM v oktobri 2025, vtedy málo kto tušil o Notebook LM. No a ako ho využívame? Akýkoľvek biznis, ktorý má viac ako 2 strany A4 nejakého produktového textu, technických informácií, zápisu z porady alebo čokoľvek, nalejete to do Notebook LM a on sa to behom minútky naučí a potom sa s ním pýtate, alebo jeho sa pýtate, či to bolo takto alebo takto, čo z toho vyplýva, má Peter urobiť A alebo B, alebo niečo podobné. Takže to je akože taký ten základ, že vám to veľmi jednoducho prešrotí strašne veľa textu a potom z toho môžete urobiť, že myšlienkovú mapu nejakého komplexného problému, čo som si vyskúšal z 1,5 hodiny statusu asi, že 10 ľudí to tam naliať a urobiť si z toho myšlienkovú mapu. Vyskúšajte si to. Je to, že magic, keď uvidíte vlastne, že ako sa tá myšlienková mapa vám vyskladá pred očami a dá sa to rozklikávať a ďalej vetviť, tak je to, že super. Plus teda viete si z toho naspäť urobiť nejaký podcast, napríklad teraz aktuálne, čo som si skúšal. Takže ak máte kolegu alebo šéfa, ktorý trávi že nekonečné hodiny v aute, alebo vy ste ten človek, tak ak vám niekto pošle, že 10-stranovú nejakú vec, o ktorej idete sa baviť na nejakom meetingu, tak si z toho viete urobiť 20-minútový podcast do auta a cestou sa z toho vysomárite. Super. A ako to vyzerá s vašimi poradami? Používate to? Chceli by sme mať možnosť kvôli security to lepšie používať. Čakáme na to, kým sa všetky tieto veci zastabilizujú. Predsa len sme banka a na poradách sa preberajú akože chulostivé veci. Takže zatiaľ úplne, že není to čo by sme chceli, ale na takých akože srandovných, mimo hardcore pracovných akože aktivitách, kde to teda znese, tak je to, že super. No, nahrajte si na diktafónovú apku v mobile hociakú poradu, kde sa baví, že 10 ľudí hodinu, zistíte, že je to extrémne množstvo obsahu
a vysomarí sa z toho ten noteboočik. Ono je to úžasné, že je to vlastne do super. 5 minút máte zhrnutie, akúkoľvek otázku mu Hej. položíte k danej téme počas tej hodiny, čo Tak. sa rozprávala, tak vám ju okamžite vypluje, zanalizuje a počas všetky úlohy, ktoré jednotliví ľudia tam dostali, tak im mailom odpošlete behom sekúnd. Tak a iný, ešte taký case, taký dám, že lifestyleový, máte uložené na YouTube hodinové video z nejakého podcastu, napríklad ako toto. Hodinové video dneska si pozrieť vyžaduje teda normálne, že plánovanie pre väčšinu produktívnych ľudí. Ak je to, že ja neviem, o zdravej výžive alebo nejakých lifehackoch alebo o čomkoľvek, dáte linku YouTubeového videa do Notebook LM a za 2 minúty vám on vypluje sumár, highlighty, viete sa ho dopýtať a vybav čo. A povedz mi, ktoré máte nejak odtrekované, že koľko efektívne času po tom, čo ste sa teda naučili v AI Fitku, vám to v dennej práce ušetrí? Ja viem, že to je ťažká otázka, ale či máš nejakú takú predstavu? Máme predstavu, akurát som prvý report jedného toolu, ktorý používame na grafické veci, akurát som ho dostal včera prvé čísla a je to takto, je to, že v pilote u nás, je to rozprestreté cez niekoľko oddelení v banke, ktoré viac alebo menej sú v kontakte s nejakými grafickými výstupmi z umelej inteligencie, ale v podstate namiesto prehrabávania sa v nejakých image bankoch, tak a to je ten trik, že musíte vedieť, čo chcete, aspoň približne, že ešte stále tam ten váš vstup je extrémne dôležitý. Anyway, namiesto nekonečného prehrabávania sa v image bankoch si, ak viete, čo chcete, tak si ten obrazok vygenerujete do 5 minút, nech 20. A máte taký, ktorý nemá Hovoríš nikto teraz iný. konkrétne o Gemini alebo alebo máte už nejaké špeciálne? Pilotujeme custom také riešenie, kde je na seba napojených Niekoľko. niekoľko tých toolov a je to, že mega. Mhm. Máme vlastne ho naučený náš design manuál, náš vizuálny jazyk. Čiže ten pain point, kde vlastne, dobre, na našom oddelení to ešte zvládneme na marketingovej komunikácii, ale už niekde inde to vie ubiehať, lebo každý má inú potrebu a inú predstavu, tak vlastne tento tool ustráži akože tú brandovú čistotu. Takže vytvárate už agentov, poťažmo nejaké aplikácie, hej? Skôr toto je o takto, že v tom, čom som ja úplne že v kontakte, tak sú také, že grafické výstupy, obrazočky proste a tak ďalej a tak ďalej. V banke toho beží, že neúrekom máme raz za čas, máme normálne, že AI komunitu, kde ľudia z IT departmentov našich rôznych akože zdieľajú svoje skúsenosti o tom, ako použili ChatGPT na naprogramovanie niečoho, čo číta nejaké naskenované zmluvy a potom tie dáta berie a posúva ich niekam ďalej a vlastne je to ten case, že máte tých zmluv od 8 rôznych spoločností, čiže 8 rôznych štýlov tých zmluv a naučil kolega vlastne z tých 8 rôznych typov tých zmluv vytiahnuť tie dáta, ktoré potrebuje, dostať ich do nejakej normálnej tabulky, to nazvem zjednodušene, a poslať ich ďalej do systému, čiže vlastne nemusí sa tam nikto hrabať v sklade v nejakých zmluvách a proste vyťahovať tie čísla alebo proste skenovať to a tak ďalej. Čiže tuto je pre mňa ešte ďalšia otázka na teba, že v podstate tento AI tréning, čo poskytujeme, tak v podstate je to prehľad najdôležitejších nástrojov generatívnej AI, kde každý má možnosť spoznať tento nástroj, naučiť sa, ako sa s ním dá pracovať a ako ho on sám v dennej praxi vie využiť. A ešte k tomu vie ich potom medzi sebou kombinovať, aby dostal najlepšie výstupy. Čiže pre vás, pre teba po tomto tréningu, ako vidíš napríklad to, čo teraz ty ovládaš, tie nástroje, čo si sa u nás učil, hej? No. S tým, že samozrejme vy si vytvárate samostatné aplikácie, avatárov a všetky ostatné veci, ktoré nemajú s touto generatívnou AI v praxi nič dočinenia, hej? To sú také tie omyly, čo vznikajú, že jedna vec je to, ja to skúsim prirovnať k tomu, tak ako používaš Word, Excel, alebo e-mail, alebo PowerPoint, tak v úvodzovkách sú tu nejaké nástroje generatívnej AI, ktorých je strašná spústa dnes, ale túto sme vybrali tie najdôležitejšie, ktoré v praxi vieš najlepšie aplikovať a medzi sebou využívať, aby si mal čo najlepšie výstupy a aby to bolo funkčné, hej? Čiže koľko ľudí, ktorých máš teraz okolo seba v práci,
ovládajú pracovať s tými nástrojmi, ktorý sa ty teraz u nás naučil? No, s kolegou na našom departmente je nás, ja neviem, 30. Každý používa akože umelú inteligenciu a potom už podľa špecializácie v podstate tým, že sme marketingová komunikácia, tak je to, áno, je to o tých vizuáloch a je to o tých textoch, akože základne, ale akože pre posluchačov by som chcel povedať, že to AI fitko neberte len ako to, že musí to mať priamy dopad okamžitý na vašu aktuálnu pracovnú pozíciu. Ten posun, ktorý vám to dá, je, že priblíži vás to k schopnosti rozmýšľať tak, že tú umelú inteligenciu zreálni vám to očakávania od tej umelej inteligencie. Strašne veľa ľudí si myslí, že to nevie nič. Strašne veľa ľudí od toho čaká zase, že to rovno, že to vie všetko a ideálne akože za sekundu. Ja to ilustrujem na tom, že ak si pamätáte, pred 3 rokmi bolo, že nikto nevedel nič a potom sa zjavilo nejaké ChatGPT a že haha, hihi, aká blbosť a koľko prstov to má a proste aké dementné videá to robí a neviem čo. No dneska nerozoznáte, a to si akože nalejme čistého vína aj odborníci akože z vizuálnych akože odvetví, nerozoznáte už dneska. No čo sa týka fotiek, akože nie. Čo sa týka videa, nie. Po tom, čo vyšlo pred 2 týždňami Kling 3.0, tak akože dovidenia. Nehovorím teraz, že tiež, že to spasí všetko a teraz všetci, že poďme panikáriť, ale chcem povedať o tom trende. Keď si pamätáte na to, že tu bola kedysi nejaká pandémia a slovo umelá inteligencia sa používalo v laboratóriách a IT firmách, tak dnes viete, ako ju používate a keď si predložíte ten trend už len o 2 roky, tak ak máte radi svoju kariéru a svoju prácu, tak viete, čo máte robiť. Áno, je to naprosto nevyhnutné. Ak robíte prácu, že ste tzv. Informačný pracovník, čiže robíte s počítačom a proste idú cez vás informácie a robíte nejaké distribúciu tých informácií, riadite niečo, rozhodujete niečo, tak kedysi boli všetci safe, že keď chceš mať dobrý život, choď na univerzitu, nauč sa programovať, asi v pohode, no kým teraz v USA prvák skončil akože 5-ročnú univerzitu, tak ako junior developer má študentský dlh a nevie si zohnať job, lebo ho už nikto nepotrebuje. A to sa udialo behom jednej vysokej školy, takže a týka sa to aj ostatných profesí. Vzhľadom na to, že AI číta obrázky lepšie ako lekári, tak ako sa nemusíme baviť o tom, že či to bude dobre písať blogové články. Práve teraz pripravujem prezentáciu pre lekársky kongres, presne pretože v dnešnej dobe aj som sedela s niekoľkými lekármi a pripravujem pre nich kurzy. Buďme úprimní, umelá inteligencia dneska v dennodennej práce im, čo sa týka informácií, čo sa týka práca s pacientami, čo sa týka práca s dokumentami, neskonalým spôsobom pomáha a vlastne tiež sa do budúcna bez nej absolútne nezaobídu. Bývalý šéf Amazonu nejakej retailovej divízie za sobotu deň a časť noci naprogramoval vlastne tým vibe codingom, čo je teda najčastejšie teda Claude. Tak Gemini a ChatGPT, ale Claude je najlepší. On to urobil, že v Claude. Tiež robíme u nás na fitku. Áno. Tam sme si aj vyskúšali v Claude vlastne robiť niečo, že jednoduchšie. Že sme prvýkrát že sme naprogramovali webové stránky spolu a hry, ale pritom sme neprogramovali nič. Urobila to za nás umelá inteligencia. Tak. No tak tento človečík, ktorý teda, že nie je developer, ale je to, že obchodný manažer za deň a pol noci naprogramoval CRM-ko, akože pre nich so všetkým, s napojením. Hej. Takže ako aj toto je ten limit, alebo tá vec, že nemajte umelú inteligenciu len na to, že obrázky, text, ale už len ten posun, odkedy sme my boli v oktobri 25 k tomu, čo je, že február 26. A už máme nové veci. A už sú nové veci. Chcem len tomu povedať, že to upgradeujeme, pretože máme vždycky spoločné WhatsAppové skupiny, všetci naši absolventi a vždycky dostávajú každý týždeň najnovšie veci a všetky veci, čo sa dopredu pohla umelá inteligencia, dostávajú vždycky najnovšie informácie. A presne je to o tých nástrojoch, že v podstate sa to, hovoríme tomu, keď sa naučíte jazdiť na aute,
tak potom všetky fičury, čo k tomu autu ešte pribudnú, viete ich používať. Tak, Ak na tom aute sa nenaučíte jazdiť, no už tak darmo akúkoľvek fičuru to auto či bude lietať, či bude chodiť same, alebo neviem, čo jasné. nebudete vedieť používať. A vlastne na to je to, že tie nástroje sa treba naučiť a potom, že sa to ďalej vyvíja, ale idete s dobou. Ako náhle človek nenaskočí teraz veľmi rýchlo na ten vlak, tak No, nemá šancu prežitia, áno. tak, Áno. tak, Ako to vnímate napríklad u vás v banke, čo sa týka no. pracovných miest, alebo vidíš tam nejakú zmenu, že budú sa meniť nejak štruktúry, budú sa meniť zamestnania? Vnímate to tam už tak nejak, alebo hovoríte o tom, alebo majú nebodaj ľudia strach o svoje zamestnania? Ako to vidíš? V banke o tomto okolo mňa nešlo nič akože katastrofálne. Nie je to akože ani že súčasť mojej agendy. Teraz nám ešte prebiehal nejaký hiring koncom minulého roka, čiže naberali sme ľudí aj na marketing a teda banka naberá ľudí stále. Ale to, čo sledujem aj inde, je, že entry pozície, čiže juniorné pozície, to je ten stážista. To je ten stážista, ten asistent vlastne. A to sa začína riešiť, že No. čo s tým ako svet má robiť, keďže keď nemáte juniora, nevychováte seniora, ale tých juniorov teraz nepotrebujete. A ilustruje to prípadne menovanej českej veľkej právnej kancelárie, kde teda sám riaditeľ sa venuje hodinu denne umelej inteligencii a vytváraniu vlastných agentov, lebo vlastne má 10 koncipientov, ktorí robia non-stop Mhm. a nepotrebuje odvody a není chorý a tak ďalej a tak ďalej. Čiže skôr toto je ten shift, že nie, že by ľudia začali podľa mňa v dohľadnej dobe nejako že vylietávať zo zamestnania, ale to, čo sa aktuálne deje, že znižuje sa hiring juniorných pozícií. Tak a s tým, že v podstate pre všetkých je dôležité vedieť, že musia sa naučiť pracovať s umelou inteligenciou, lebo tí, ktorí sa s tým ozaj nenaučia pracovať, tak budú skôr tí prví, ktorí tie zamestnania budú opúšťať. No to je, keby ste pred nejakými x rokmi nevedeli akože používať Internet Explorer. No, to je Áno, presne alebo to isté. nevedeli používať e-mail, alebo Alebo e-mail. PowerPoint, alebo No, Excel, tak to je jednoducho, ako... pokiaľ teda nie ste v nejakej, jak som hovorila, v nejakom biznise handwerk, áno, Robíte rukami niečo. rukami niečo, Hej. tak jednoducho, áno, ale aj ten musí ten mail, hovorím, posílať, pretože keď má zákazku, musí aspoň tú faktúru poslať mailom, dneska sa to poštou neposiela. Čiže je to vlastne dneska nevyhnutná nutnosť, bez ktorej sa ľudia ďalej nepohnú. Čiže komu by si naše fitko odporúčal? Každému, kto má takú prácu, že robí na počítači. Takže normálne, že informačný pracovník a akože človek, ktorý vytvára akýkoľvek výstup vo forme textu, alebo pracuje, že kombinuje text a obrázky, alebo že videá na sociálne siete, to je, že úplne, že must go, a potom, že úplne, že každému, lebo ono to pôjde s nami alebo bez nás, ale ono to pôjde, ono sa to nebude pozerať. A keď vás AI fitko naučí, že sledovať tú tému a nájdete si pár nejakých ľudí, že začnete u nás u Peťa Šeba a potom si nájdete pár ľudí aj zo sveta a budete čítať, že čo píšu ľudia zo Silicon Valley, ktorí na to majú akože reálne ruky, že čo oni riešia, no tak uvidíte, že prečo treba ísť na AI fitko. A povedz mi, čo sa tebe, ako by si porovnal online kurz s prezenčným našim kurzom? Ak dokážete udržať taký výkon a takú pozornosť na online kurze, ako keď sedíte v triede, tak vás obdivujem a gratulujem vám. Sú takí ľudia. Hovorím, za mňa najlepšia vec, proste sedíte tam, vaša hlava je dedikovaná len na 4-hodinový fokus na jednu tému bez akýchkoľvek disrupcií. Nedobehnete to. Ak máte na to akože priestor, tak super, ale ja by som sa k tomu že v živote nedostal. Výborne. A teraz ti položím pár otázok a dokončíš vetu. No poď. Nie. AI fitko by si odporúčil, lebo? Lebo je to nutnosť pre vašu budúcu kariéru. Reklamný message, výborný. Dobre. Ideme ďalej. Najviac mi pomohlo, že sa môžem Peťa Šeba opýtať na akúkoľvek blbosť, ktorá sa mi práve nezdá.
Najväčší mýtus o AI je? Že to vie všetko a hneď. A že to nevie nič. Sú dva. Bez AI v dennej práci dnes? Nefungujem bez AI na dennej práci. Keď som to ukázal týmu tak? Čumeli ako tela na nové vráta. Výborne, vidno, že si z marketingu. AI fitko je praktické, lebo? Vás prevedie rôznymi nástrojmi a naučí vás ich kombinovať. Výborne. Takže ostaneme teraz pozitívne do budúcna. Ja si myslím, že mladí ľudia a všetci aj v prácach sú pozitívne namotivovaní a pracovať s AI. Ja si myslím, že už taká tá hrôza, že každý si myslel najprv, že AI musí byť nejak strašne technicky zdatný, musí vedieť programovať a že to už skončilo. Že sa už nachádzame v tom štádiu, že každý vie, že to je nevyhnutnosť a že to nie je žiadna taká atomová fyzika, ktorá sa nedá naučiť. Že to je v podstate len skúšaní a stále sa učení a neskončí to, buďme úprimní, lebo ten vývoj je takou rýchlosťou dopredu, že No s a tým už... bude rýchlejší, už AI bolo použité na vývoj ďalšej verzie AI. AI, áno, to je prvý, preto máme exponenciálny Tak. rast, prvýkrát v histórii, čo sa ešte nestalo, že vždycky ľudia najprv niečo vymýšľali a dnes už umelá inteligencia vymýšľa ďalej, áno. Presne. A však predpokladám, že posluchači tohto podcastu sa nedozvedia nič nové, keď poviem, že najlepšia investícia je investícia do svojho vzdelania. Neodkladajte to, lebo, a to je tá hra, že už našou a vašou konkurenciou nie je len slovenský pracovný trh a slovenské kapacity, čo sa týka zamestnancov a pracovníkov. To sa úplne rozpadne za chvíľku, takže jasné, je to balík peňazí, vždycky to zvažujete a tak ďalej, ale rozdiel behom pár rokov, hovorím, že pred 5 rokmi nikto pojem umelá inteligencia akože vôbec, teraz sa rieši už, že či to mám dať do Gemini, do Claude, alebo do GPT, alebo do čoho. No, kde si myslíte, že to bude o 4 roky? Tak otázka, že či chcete akože byť v tom vlaku, alebo zostať čučať na stanici. No, to sa udeje bez toho, či sa nám to páči, alebo nepáči. To je gravitácia. No, ona funguje bez ohľadu na to, čo si o nej myslíme. Tak. A keď máte záujem sa viacej dozvedieť o AI fitku, o našom tréningu umelej inteligencii, tak choďte na našu webovú stránku aifitko.sk, dozviete sa o tom viac a možno keď vás to zaujíma, tak sa prihláste. Tešilo ma, že si bol u nás. Výborne, veľmi rád som prišiel, ďakujem za pozvanie, držím palce vám aj všetkým účastníkom AI fitka a teším sa na update vo WhatsAppovej skupine. Áno. A my sa tešíme na ďalších tvojich spolupracujúcich. Áno. Budúci mesiac. Kolegovci sa chystajú, tešia sa. Kolegovci, tešíme sa. Dobre, ďakujem.